zase po dlhom čase, po roku, stretávame sa na jednom festivale, Milan v Tane, ten tanečný stantu, Sound System. A pozrite, koho sme stretli, doktor Recis. Dobrý večer, dobrý večer, mladí páni, dámy, slečný, ujkovia. Vy tu hráte na tomto stage? Nie, ja som teraz najebaný, práve som prišiel z obchodu z Teska. Aha. Boli tam nejaké zľavy na žuvačky, aha, tak som si bol kúpiť aerodynamické žuvačky. A takže vy ste tu ako hozima na tomto festivale tento rok? Áno, áno, do piče. Minulý rok ste ako účinkovali, sme si vás zachytili, že to ste rozprávali o drogách a podobných veciach. A dnes sa vás opýtame úplne také bežné veci. Ako sa vám páči festival? Či ste už boli na Tiestovi, ktorého tak milujete? No, viete čo, ja vám tak poviem, nerozprávajme sa o Tiestovi, ale skúsme niečo o mne, pretože ja Tiesto... Ja prepáče, ja som zabudol tam Tiesto. Ale tak ako keď nevystupujete tento rok, ja som sa chcel iba opýtať, ako... Určite viem, že chcete ísť na Tiesta, vieme, že to je váš obľúbenec, že? Áno. No. A čo tak Kelly Family, to tiež, ako, neviem teraz... To je moja nevlastná rodina. Vy dnes ste Recis, vy ste vlastne Kelly Family. Nie, ja som Family Kelly Recisi. Recisi, dobrý názov kapely. No, každopádne, páči sa vám to tu všetko. Áno, ale mám jednu výradu. Áno, skúste. Vlastne, nedávno som vydal nový track. A jak sa volal? Sardinky. Bolo to vytlačené Krupica. Sardinky v Krupici. Sardinky v Krupici dokonca. Áno. A vy ste to jedol, aby ste to urobil, tento track? Áno, ja som vlastne pomáhal Jupikovi, ktorý je vlastne techno DJ. Jupiš, ale veď Jupi ste aj vy, aj Hura ste vy, aj všetko ste vy. Ja som aj super špica Megafon. A čo tak spolupráca s tým drumbassovým žebrakom, ako on sa volá, bože, gramofón, nie, nejaký inak, trabanfón, nie. Magnetofón? Magnetofón, áno, tento debil, hej, som zabudol. Viem, že tu je tiež niekde na okolí, určite si ho odchytíme. Pripravujete niečo na váš label Posledná vykúrená cigareta? Áno, chystám sa tam zo pár špakárov doniesť, jeden z nich sa volá Detuno, alias Korky Buček, alebo môj vnúček. Vlastne, Kvorky ho myslíte? Kvorky, hej, Kvorky. To je tiež. Je takže môžeme sa tešiť na bohatú jeseň ako hudobnú, áno. No, veľmi pekne vám ďakujem za tento skromný rozhovor. Máte za čo. Majte sa a uvidíme sa.